Zdravím vás pri dnešnom randomogu, dnešný randomog. Neviem, len tak som si skúsil natočiť. Je mega búrka. Môžete vidieť, že je mega búrka. Teraz naozaj prší. Video nebudem strihať a dám ho tam. Ahoj, dážď. Takže OK. Je strašná búrka, je zima, pozerajte, jak som oblečený. Tričko a gačasek. Krásne je to. Môžeš aj na dážď. Dobre, takže toto bol koniec viacočného random vlogu. Dobre, takže dážď je obrovský. Pozerajte, to uvidíte, jak je obrovský ten No všetko z tohto videa. Ja sa s vami lúčim. Čus!